zvýšené daňové bonusy, cez vyššie prídavky na deti. Musíme teraz poctivo nejak skonsolidovať a v podstate zaplatiť? Všetko sa musí zaplatiť. Ja neviem, prečo si ľudia myslia, že to rastie na strome preboha. Ja normálne tieto táraniny, viete, že je to nebezpečné, naozaj je to nebezpečné. Dlhy odpisuje vojna. Nikto nevymyslel lepší mechanizmus na odpisovanie dlhov štátu ako vojnu. A nikto ani nevymyslel. Ja neviem, čo si tí ľudia myslia. To je úplne šialené ich počuť, jak tu Tára, Somariny, Erik, udržali sme všetko. Viete, nedá sa to. Viete, čo ma napadá? My sme mali protest a vystúpila tam pani zrakovo znevýhodnená, teda postihnutá. A hovorila tak, bolo celkom také, že už sa na to nevie pozerať, ale spomínala tam príbeh o Titaniku. A viete, čo bolo? Že tie prvé lode išli poloprázdne, lebo nikto tomu neveril, že sa to môže potopiť. Potom už, keď to pochopili, že sa to už nebolo kde ísť. A ja naozaj, to je fascinujúce, veď to z primárnej logiky nemôže fungovať. Všetko vám dáme, čo sme vám nasľubovali, až čo, nevieme, však uvidíme. Veď to je neskutočné, veď povedzte tým ľuďom fér, hrajte s tými ľuďmi fér, že to sa proste nedá udržať, veď to je úplne šialené, čo vy tu stvárate. Tárate tu naozaj jedno cez druhé, základné elementárne počty vám v tom nesedia. Veď to už každý, kto tu niečo rozumel, bol ďalej, jak Malackách vám to povedal. A vy tu napriek tomu splietate, že všetko sa podarilo, je to super a budeme happy. Nebudeme happy, máme veľký problém, veľký. Váš predseda sa pýta, že kde sú tie peniaze z tých konsolidácií, teda minimálne z tých dvoch balíčkov, ktoré sa vybrali na vyšších daniach, odvodoch, ale aj na transakčnej dani. Prečo sa nedarí vláde pri 7 miliardovej konsolidácii znižiť deficit? Prečo? V čom vidíte vy problém? No pretože my sme nastavili výdaje štátu na to, čo nemáme. Viete, proste tu sa upláca. Viete, niekedy proste vy si kupujete hlasy v rómskych osadách za krabičku, niekde proste za dôchodok. Ja viem, že to znie hrozne, ale ja už naozaj, dobre, možno ma nikde nezvolia, ale ja už, prepáčte, moja misia je hovoriť pravdu. Nemáme na to. Naozaj, my nemáme na to. Tá ekonomika nemá na to. My nesedíme na rope. My nemáme, ja neviem, namiesto polany hrudu zlata. My naozaj, tá ekonomika tu splietajú, že dlh, až ak by neboli ináč zadlžené, nás nikto do takého dlhu nepustí. Viete prečo? Lebo tie Tatry by Nemci nechceli. Gréci sa spamätali vtedy, keď Nemci povedali, že dajte nám ostrovy. Vtedy sa spamätali. Ich pustili, ale nás nikto do takého dlhu. Skôr či neskôr to príde a bude to strašne rýchle a strašne to bude bolieť. Rozumiete tomu už konečne? Však hovorte a hrajte fér s tými ľuďmi. Môžete reagovať? Ja som naozaj si pozorne vypočul pána Hlinu, ja by som ho poprosil, aby sme udržali nejaký slušný rámec tejto relácie. Nechajte si reči o splietaní alebo podobne, pán Hlina. Viete, Slovenská republika nie je jediná, ktorá musí konsolidovať. Vy tu vytvárate Armagedon, ako keby tu nič nefungovalo. Tie nemocnice, ktoré rastú ako huby po dažde, sú realita. Francúzi, že musia konsolidovať na úrovni 40 miliárd. Na úrovni 40 miliárd, no a konsolidovať Francúzsko. 6. vláda tam padla. Tak vy nerozprávajte, že Slovensko je nejaká krajina, kde nič nefunguje, pretože to nie je pravda. To je presne tá vaša malosť a nihilizmus opozície, ktorá len straší, že tu nič nejde. Pán Hlina, tak keď vám to tu tak vadí, tak sa zoberte a choďte preč. Ja budem hrdý. Že ja som vám do reči neskočil. Ja som vám neskočil. Udržte si slušný. Ja som vám hovoril, keď sa vám tu nepáči, ja tu zostanem, vám garantujem. Do poslednej chvíle tu zostanem. Ja rovnako. A sopliak, jeden 26 ročný, nebudete posielať, prečo si to dovolujete? Pani, poprosím vás. Naozaj si vyprosím. Zachováme nejaké dekórum tejto relácie. Pán Hlina ma označuje za sopliaka a on si zachováva nejaké dekorum. Ja som vám povedal, keď sa vám nepáči, ja tu taktiež budem. A budem vždy hrdý na to, že táto vládna koalícia pomôže aj tým seniorom, že ich nenecháme na holičkách ako bývalé vlády, pretože my ten sociálny štát budeme garantovať. Vy sa pýtajte, čo ste vyrobili, keď ste prehajdákali na Ergo pomoci 4 miliardy, keď sa prepíjali pitky v Dubaji a podobne, pán Hlina, tak aj vy si nalejte čistého vína a netvárte sa ako svätý za dedinov. To je jediné, čo vy viete robiť a ešte urážať. Posunieme to trošku ďalej. Váš kolega Jan Ferenčák, mohli sme to počuť v tej reportáži, teda pravdepodobne